Francúzske nože Opinel. Tieto nože sú veľmi populárne u ľudí, čo radi chodia do prírody, poľovníkov, rybárov, nakoľko sú veľmi univerzálne, jednoduché a lacné. Čepele sa vyrábajú z uhlíkových ocelí alebo inox. Inox je asi 420 alebo 440. U špeciálnych edícií sa vyrábajú aj zo Sandviku, zo švédskej oceli. Rúčky, takisto v základných verziách sa používa buk alebo dub, orech, prípadne oliva. Pri tých drahších sú to exotické dreviny. Označenie týchto nožov, napríklad tento je 12, udáva veľkosť čepele, dĺžku, čo je 12 cm v tomto prípade. V tomto je to Opinel číslo 9 cm a Opinel číslo 8 cm. Tieto nože majú tiež výhodu, že rúčky sa dajú veľmi ľahko obrúsením a napálením upraviť do požadovaného tvaru, prípadne dieru, parakord, a tento nožík nemá chybu. Označenie týchto nožov, najmenšie začínajú N2, N3, N4, N5. Tie sú bez poisky výrobloku a s poiskou výrobloku začínajú so označením VRN 6, 7, 8, 9, 10, 12 a najväčšia Opinel 13, to už v podstate taká mačeta, čo je aj najdrahšia z nich v podstate, už by som to nenazýval nožíkom. Ten najväčší Opinel stojí už aj dosť veľa peňazí, okolo 60 €. Takže, ale do zbierky je to super vec. Ešte sú menšie ako N2, väčšinou ako prívesky. Tam môže mať čepel okolo 1 cm, tak to je už len fakt na také narezanie nejakých veľmi drobných vecí, skôr ako nejaký suvenír alebo niečo také. Všetky nože majú dutý výbrus v tých základných verziách. Opinel tiež vyrába aj pilku alebo filetovacie alebo záhradné alebo zarezávacie čepele, ktoré majú trošku iný tvar ako tieto, ale toto je základný tvar. Viac menej táto firma má vyše 100-ročnú tradíciu a dizajn sa zmenil veľmi málo, až na tú poistku, čo je vlastne pravdepodobne vynález tejto firmy, aj keď to už odkúkal firma Joker a na niektorých modeloch to používa. Tento väčší, táto 12, tu mám otestovanú a vydržala aj batoning, takže to už je na takú ťažšiu robotu, nemusíte sa báť nejako šetriť, aj keď čepel je na spodku dosť úzka a špička vyzerá byť jemná. Väčšina ľudí si to upravuje, špičku trošku zaobluje, lebo fakt je na konci veľmi tenká, ale ináč na krájanie zeleniny, slaniny alebo špekačky ideálna na nejakú drobnú robotu a vydrží. Videl som Opinel používaný 32 rokov, v podstate z čepele bola už len polovička, ale stále plnil svoju funkciu. Takže za tú cenu, čo sa pohybuje od 7 € až okolo 15, táto najväčšia, je to nožík za super cenu. A určite, ak si ho kúpite, tak budete spokojní.